Posaďte sa na koniec lavičky rozkročmo s chodidlami s celou plochou na zemi. Predklonte sa a položte si pravý triceps na vnútornú stranu pravého stehna. Pravou rukou držte jednoručnú činku pod hmatom a pohyb začínajte s mierne pokrčeným lakťom. Ľavou rukou sa oprite dlaňou o ľavé stehno. Nadýchnite sa, zadržte dých a zdvíhajte činku hore, až kým sa skoro nedotkne hrudníku. Keď prejdete najťažší bod zdvihu, pomaly vydychujte. Pomalým a kontrolovaným pohybom spúšťame činku dole do základnej polohy. Cvičenie opakujeme. Po docvičení pravej ruky pokračujeme s ľavou.